Takže nech vás Boh veľmi mocne požehná. Poprosím vás, nájdime Božie slovo. Poprosím vás, nájdime, čo nám Božie slovo hovorí. Nejaké dobré zasľúbenie. Haleluja. Haleluja, presne tak. Poďme do Filipským 4. kapitoli. Tu si prečítame Božie slovo, aby každý sa mohol povzbudiť k dávaniu, k zbierke, pretože aj počas týchto dní, vďaka Bohu. Božie kráľovstvo je prítomné na tejto zemi a aj počas týchto dní musíme mať víziu, ktorá sa díva dopredu. A viete, že naše dávanie je spojené práve s tým, že my dívame sa dopredu. Nedívame sa na ten momentálny stav, ktorý je, ale hradíme skrze vieru, skrze Božie slovo, skrze víziu, ktorú Svetý Duch dáva do nášho srdca, Dívame sa dopredu a práve preto prinášame svoje dary, prinášame svoje požehnania, tak ako aj Božie Slovo hovorí, aby sme išli k mravcovi a od neho aby sme sa učili, ktorý už v lete zhromažďuje svoju potravu na, na zimu a presne tak aj my počas týchto dní hradíme na to, že budúcnosť ide ďalej, život pokračuje ďalej a práve preto robíme tie kroky, aby... Boh nás mohol žehnať, aby nás mohol zaopatrovať, aby sa o nás staral aj teraz v tomto období, aj v tom nadchádzajúcom období, ktoré je pred nami. Teda nájdime 4. kapitolu, haleluja, 10. verš, čo hovorí Apoštol Pavol. Veľmi som sa zaradoval, že ste sa už rozelenali, starať sa o mňa, čo na čo ste pravda aj mysleli, ale ste nemali príhodného času. A ja nehovorím toho preto, že by som mal nedostatok, lebo ja som sa naučil mať dosť na tom, čo mám, a viem byť aj ponížený, viem aj mať hojnosť. V každej veci a vo všetkých veciach som vycvičený. Viem aj sítim byť, aj lačnieť, mať hojnosť, aj trpieť nedostatkom. Všetko vládzem v tom, ktorý ma posilňuje v Kristovi. Amen. Všetko vládzem v tom, ktorý ma posilňuje v Kristovi. Avšak dobre ste urobili, že ste sa zúčastnili na mojom súžení. A viete aj vy, Filipania, že na počiatku Evanielia, keď som odišiel z Macedónie, niektorý zbor sa nezúčastnil na mojich potrebách, aby bol dál a prijal len vy sami, lebo aj keď som bol v Tesalonikách, aj raz, aj dva razy ste mi poslali, na čo som potreboval. Nie preto, že by som hľadal dar, ale hľadám ovocie, hojne sa množiace na váš účet, ale tam mám všetkého, mám hojnosť, mám všetko, všetkého plno, príjmúc od Epafrodita, čo ste poslali, ľúbeznú vôňu, obeď, príjemnú ľúbu a vzácnu Bohu a môj Boh naplní každú vašu potrebu podľa svojho bohatstva v sláve v Kristovi Ježišovi. Amen. Takže vidíme, že už v prvej cirkvi fungovalo to všetko presne týmto istým spôsobom a apoštol Pavol hovorí, že on by prežil aj tak, pretože bol vycvičený vo všetkých veciach, vedel, ako dôverovať Bohu, bol naučený akým spôsobom je treba prežiť, ale cez to všetko hovorí, že požehnania, ktoré my prinášame do Božieho domu, to je ovocie, ktoré sa množí na náš účet. A vieme, že naše dávanie má dvojitú hodnotu. Jedna časť je tá, že naplňa potreby, ktoré sú tu na, na zemi, spojené s Božím dielom, s Božou prácou a aj z toho berieme užitok. A druhá časť je že na našom nebeskom účte zhromažďuje sa viera a to, čo tie dary v sebe obsahujú, pretože jedna časť je tá, ktorá naplňa potreby tu na, na Zemi, ale druhá časť je tá, že naše obete a dary, ktoré prinášame, takisto prinášajú užitok a ovocie aj do väčšnosti a na tom nebeskom účte v oblastiach, za ktoré veríme, za ktoré sa modlíme, vo veciach, ktoré sa týkajú nášho života a našej väčšnosti. Takisto tam sa zhromažďuje tá úroda, takisto tam sa zhromažďuje to ovocie. Teda my máme dvojitú žatvu. Jedna je tá, ktorá prebieha tu na zemi, ale druhá žatva je tá, ktorá prebieha vo väčšnosti v nebesiach, pretože tie dividendy a to, čo prinášame Bohu, z toho ešte aj vo väčšnosti budeme brať užitok a budeme brať požehnanú. Nie. Teda aj to je vzrušujúce, že tu na, na, zemi Boh nás vie zaopatriť a vie nás požehnať. Ale Apoštol Pavol práve preto hovorí, že ja hľadám ovocie množiace sa na váš účet, pretože to je dobré ovocie nášho života. Že sme sa naučili ctiť Boha aj zo svojho majetku. Je to dobré ovocie našej služby, je to dobré ovocie pokánia toho, že sme sa obrátili z celého srdca, je to dobré ovocie našej viery a tak ďalej. Je to niečo, čo je príjemné. A Apoštol Pavol o tom hovorí, že to je obeď, príjemná Bohu, je to proste ľúbezné, je to obeď príjemnej vône a tak ďalej, že pred Bohom je to milé a je to príjemné. Teda jedna časť je tá, z ktorej užitok bereme do prítomného času, do prítomného života a druhá časť je tá, že bereme z toho ovocie ešte aj do väčšnosti. Naše ovocie z týchto vecí, tak ako z každej oblasti života viery, to ovocie na to požehnanie až do väčšnosti. Amen. Práve preto je dobré, aby aj v tomto období, aby sme podporovali Božie dielo, Božiu prácu, aby sme mali toto videnie vo svojom srdci. Jednak to, že chceme aj v nasledujúcich obdobiach, aby Boh sa o nás staral, aby nás hojne žehnal, ale takisto chceme aj vo väčšnosti, aby ostávalo toto dobré ovocie na našom účte, aby ostávalo na našom živote, aby ostávalo spojené s nami, s našimi životmi, a vidíte napríklad, že Božie slovo hovorí v kronických knihách, v Samuelových knihách a tak ďalej, keď boli rôzne zbierky. Božie slovo hovorí nie o všetkých ľuďoch, ale hovorí o určitých ľuďoch, že aj po tisícoch rokov ešte vieme si prečítať, tisíce rokov prebehnie a vieme si prečítať, kto koľko dal pri určitých príležitostiach. Teda tento záznam ostáva spojený s našim životom. Aj tu na, na, zemi, keď čítame napríklad, ja neviem, Dávid, keď robil prípravu pre chrám, alebo keď obnovovali chrám, koľko priniesli rôzni ľudia, ktorí tam boli. Čítame v Ezrášovej knihe, v Nehemiášovej knihe, tí uh, vodcovia Božieho ľudov, ako, uh, aké obete priniesli, koľko oviec, koľko dobytka, koľko pokladov, aká váha bola zlata, ktoré zhromaždení a tak ďalej. Tieto veci pred Bohom sa zhromažďujú, je to súčasť Božieho slova. Vieme, že aj Božie slovo hovorí, že pán Ježiš prišiel do chrámu a sadol si k chrámovej pokladnici. Že to je celkom zaujímavé, pretože my nie vždycky máme tento obraz o Ježišovi, ale Ježiš si sadol k chrámovej pokladnici a pekne pozeral sa na to, čo ľudia dávajú. Je to zaujímavé, ale Ježiš presne toto urobil. Išiel a nešiel na nejaké tajomné, extrasveté miesto. Išiel a sadol si k pokladnici a komentoval to. A keď išla vdova, komentoval to. A keď išla vdova, povedal presne, presne dal koment k tomu, že čo teraz ten čo robí. Pán Ježiš presne toto spravil. Teda pána Boha zaujímajú tieto veci, Boha zaujíma náš život, zaujímajú aj naše obete a tak ďalej. Nie sú pre neho nezaujímavé. Je to jedna časť nášho života, nie je, kresťanský život nie je samozrejme len o tomto, ale je to jedna časť nášho života a našej služby. Teda nech vás Boh veľmi mocne požehná aj počas týchto dní, aby ste nezabudli na to, že máme rôzne potreby, Božie dielo, Božia práca musí bežať ďalej. Ďaká Bohu my nedovolíme tomu, aby Božia práca bola vypnutá. Lockdown nech je všade možné, ale Božia práca nemôže byť vypnutá pretože aj Boží slovo hovorí, pán Ježiš povedal, že môj otec pracuje až do dnes, preto aj ja pracujem. Teda Boh nemá lockdown. Amen. Teda nech vás Boh mocne požehná, Haleluja. a môžeme priniesť svoje dary. Tí, ktorí nás pozerajú cez internet, môžu priniesť svoje dary cez internet a tak ďalej. Cez úď, uh, uh, cez elektronické bankovníctvo, cez QR kódy a tak ďalej. Hallelujah. Takže nech vás pán všetkých veľmi mocne požehná. Veľmi veľa požehnania vám prajem všetkým a poprosím vás, nájdete list Rímanom 5. kapitolu, 17. verš. Je to veľmi vzrušujúce miesto v Božom slove a veľmi, také, veľa, veľmi veľa povzbudení v tomto slove je prítomných a podľa mňa počas týchto dní je dôležité, aby... Mali sme také slova, v ktorých je povzbudenie, v ktorých vieme vnímať tú vnútornú silu, ktorá nás vie naplniť, ktorá nás vie povzbudiť. Takže Rímanom 5:17. Halenúja. Je to veľmi známe miesto. Môžeme ho spolu prečítať. Dobre. Nájdite, nalistujte v Božom slove a spoločne to môžeme prečítať. Lebo ak pádom, prehrešením sa toho jedného, kráľovala smrť skrze jedného, je o mnoho istejšie, že tí, ktorí dostávajú hojnosť milosti a daru spravodlivosti, budú kráľovať v živote skrze toho jedného, skrze Ježiša Krista. Amen. Vidíme, že Božie slovo nám hovorí, že my, ktorí sme prijali hojnosť milosti a dar spravodlivosti, budeme kráľovať v živote skrze pána Ježiša Krista. A vďaka Bohu je veľa rôznych spôsobov, akými vieme v živote kráľovať skrze Krista, skrze Božieho syna ale z hociakej strany sa tým zaoberáš jedna z najdôležitejších oblastí, ako vieme kráľovať vo svojom živote skrze Ježíša Krista, je práve to, že my vieme kráľovať skrze modlitbu. Vieme žiť ako králi, vieme žiť tým spôsobom života, že nie sme chvostom, ale sme hlavou, teda nie sme ľudia, ktorí žijú pod okolnostiami, ale vieme ovplyvňovať okolnosti, ktoré sú v našom živote práve tým, že sme modliaci sa ľudia. Je to jedna z veľmi dôležitých oblastí, a či už sa to týka osobných životov, alebo týka sa to života církvy. Presne takto je, že modlitbou vieme oslobodiť svoj život spod tlaku a vplyvu okolností, aby nielen sme reagovali na veci, ktoré sa dejú okolo nás, ale aby išli sme za cieľmi, ktoré Boh dal do nášho života. Lebo viete, že pre rozvoj a pre budovanie je o mnoho dôležitejšie, aby mali sme víziu, cieľ, kam ideme. Nie len to, aby sme stále reagovali na veci, ktoré sa dejú okolo nás a práve preto, že začala táto e, situácia, tak ja som presvedčený, že je dobré v týchto dňoch trochu venovať sa viacej cirkvi, venovať sa nie, nemôžeme teraz veľmi ísť na verejnosť, preto je dobré vo vnútri budovať Božiu prácu a Božie dielo, je dobré venovať sa tomu, aby životy kresťanov boli čo najviac posilnené, posmelené, posilnené v Bohu. A práve preto začali sme hovoriť o modlitbe, o modlitevnom živote. A čo môžeme určite robiť v týchto dňoch? Nie všetko, nie čokoľvek môžeme robiť. Sú samozrejme veci, ktoré môžeme robiť a sú veci, ktoré je teraz ťažšie, problematickejšie robiť. Je ťažšie, problematickejšie ich zrealizovať. Práve preto môžeme robiť, určite čo môžeme robiť je, že môžeme sa modliť. A to nie je strata času, vďaka Bohu, je to veľmi dobrá investícia, je to veľmi dobre strávený čas, keď niekto rozhodne sa, že chce ovplyvňovať veci okolo seba práve modlitbou, modlitebným životom, pretože tým, tým, že sa modlíme, vieme uvoľňovať Božiu moc, ktorá už zasiahla naše životy, ktorá prišla do našich životov, ktorou Boh sa nás dotkol. Túto moc vieme uvoľňovať a ovplyvňovať ňou svet. Vráveli sme aj minule, v stredu sme vráveli, že je možné, aby sme boli solou zeme, aby sme boli solou, ktorá nestratila sláň, tak ako sol ovplyvňuje prostredie, s ktorým sa stretne, a vydáva tú vnútornú prirodzenosť a integritu, podelí sa s ňou o okolie, s ktorým sa stretne a je to taký neviditeľný proces, keď sa to deje a, a, a Sol svoju sláň uvoľňuje na okolie. Práve, tu je, práve tento istý proces vieme robiť skrze modlitbu, pretože modlitbou vieme uvoľňovať Božiu moc a prinášať Božie kráľovstvo, ktoré už zasiahlo naše životy a dotklo sa nás, vieme ním ovplyvňovať to prostredie, v ktorom sa nachádzame. A je to 100% isté, to už za roky života sme toto vyskúmali, že je iná atmosféra v rodine, kde sa ľudia modlia, ako v rodine, kde sa ľudia nemodlia. Je iná atmosféra v cirkvi, kde sú ľudia, ktorí sa modlia, naučili sa modliť, ako v cirkvi, kde sa ľudia nemodlia. Je úplne iná atmosféra, dokonca dá sa to rozšíriť ešte ďalej, pretože tam, kde sú cirkvi, ktoré sa modlia, tak je úplne iná atmosféra v tých mestách alebo v regiónoch, v národoch, ako kde sa církev nemodlí. A práve náš modlitebný život, tvoj a môj, náš modlitebný život je jedna z najdôležitejších oblastí, ktorá rozhoduje o tom, či Božie kráľovstvo vie sa prejavovať v tomto svete, či vie operovať v tomto svete, alebo nie. Práve preto, ja verím tomu, že aj v týchto dňoch, jednak preto, že prichádza koniec roka a už treba sa zaoberať tým prichádza obdobím, tým nadchádzajúcim obdobím, tým, čo bude v ďalšom roku a takisto kvôli tomu, že sú tie obmedzenia, ktoré je treba prekonať, tak my ich vieme prekonať modlitbou, pretože modlitbou vieme zacieliť Božiu moc, ktorá už pôsobí v našom živote práve tam, kde chceme, aby sa dostala. K ľuďom, ku ktorým chceme, aby sa dostala. Vieme zacieliť Božiu moc na, na regióny, kde chceme, aby sa dostala. Vieme spôsobiť to, aby Božie kráľovstvo, začalo sa pohybovať v oblastiach, kde chceme, aby jednalo, aby zasahovalo a aby ovplyvňovalo tento svet, aby jednalo s týmto svetom. Práve preto ja verím, že v tomto čase práve jedna z najdôležitejších úloh, ktorú ako církev máme, je, aby sme sa modlili. Amen. Aby sme boli modliacimi sa ľuďmi. Hallelujah. Amen. A aj urob, prosím ťa, také rozhodnutie, že obnovíš svoj modlitebný život, ak počas období, počas mesiacov, dní, ktoré sú za nami, pretože bol aj veľmi hektický čas, ak cítiš to, že možno modlitebný život udržiaval si, ale strácal svoju kvalitu, alebo až tak veľmi si sa tým nezaoberal ako modlitevný život môže ovplyvňovať, prinášať výsledky, ako môže ovplyvňovať prostredie, v ktorom sa nachádzame, v ktorom pracujeme, tak určite rozhodni sa, že počas týchto dní chceš obnoviť tú kvalitu a silu svojho modlitevného života, aby bol čo najúčinnejší. A samozrejme, my sme majstri sveta. Od pádu do hriechu stalo sa to, že ľudia stali sa najschopnejší v tom, ako sa vyhovárať. To bola jedna z prvých vecí, ktorú spravil aj Adam po páde do hriechu, keď Boh za ním prišiel a hovorí, že čo si to spravil? Adam hneď sa vyhováral, hovorí, že za to môže žena a môžeš za to ty, Bože, lebo ty si mi ju dal práve takúto. <laughs> a on toto hneď zhodil zo seba a nechcel zobrať zodpovednosť za stav, ktorý bol, ale my nemôžeme byť taký, nemôžeme rozmýšľať týmto spôsobom. Je dôležité, aby sme sa nevyhovárali, ale práve, aby sme zobrali zodpovednosť. A viete, že rozdiel medzi deťmi... A medzi dospelými ľuďmi je práve v schopnosti prebrať zodpovednosť. Pretože neviem, či dámy určite, ale muži určite celý život ostávajú hraví, radi by sa zabávali, radi by sa hrali a tak ďalej. Stále majú dostatočne bujnú fantáziu aspoň podľa toho, čo pozorujem. Ale ten rozdiel medzi chlapcami a medzi mužmi je práve v tom, že muži sú schopní zobrať zodpovednosť. Chlapci nie sú schopní ju zobrať. Chcú sa iba hrať, chcú sa zabávať a tak ďalej, ale nie sú schopní zobrať zodpovednosť na seba. A viete, aj ten vtip, ktorý hovorí, že rozdiel medzi hračkami chlapcov a mužov je iba v cene. <laughs> Muži majú drahšie hračky. <laughs> Tiež majú hračky, zabávajú sa, hradi sa zabávajú, ale cena ich hračiek je o mnoho vyššia. Takže je dôležité zobrať zodpovednosť a to je to, ako stávame sa dospelými ľuďmi v Kristovi miera zodpovednosti, ktorú sme ochotní zobrať za svoj život, za svoje okolie, za stav Božieho diela, za stav Božej práce, za to, v akom stave je Božia práca a Božie dielo, v regióne, kde žijeme, v akom stave je Božie dielo a Božia práca, v národe, v ktorom žijeme. To je to, čo robí rozdiel medzi duchovnými deťmi a medzi duchovne dospelými ľuďmi. Amen. Takže nebojme sa zobrať zodpovednosť, neboj sa aj ty, Dosť, zobrať zodpovednosť a prvá oblasť, kde toto musí prebehnúť, je stav nášho života. A pokiaľ máme byť ľuďmi, ktorí sa modlia, máme byť církev, ktorá sa modlie, tak prvá vec je, že musíme sa rozhodnúť, že ideme sa modliť. Druhá vec je, že keď už sme sa začali modliť a vďaka Bohu je veľa ľudí v církvi, ktorí sa modlia, Druhá vec je, že našou úlohou je, aby sme dovolili Ježišovi a Božiemu slovu a Svetému duchu, aby nás naučil modliť sa tak, aby naša modlitba bola vypočutá, pretože ak zoberieme ten obraz, ktorý Ježiš povedal, že máme byť solou, ktorá je slaná, tak nestačí iba to, že sa modlíme, ale je dôležité, aby boli sme ochotní zaoberať sa tým, ako naša modlitba môže prinášať výsledky. A je to úplne zaujímavé, že keď skúmame Božie slovo a pozrieme sa na to, keď začneš sa dívať na modlitby, ktoré sa modlili ľudia v Biblii, tí ľudia, ktorí sú našimi príkladmi, tak treba povedať aj tú vec, že v Biblii neexistuje prípad. Existujú prípady, kedy Boh nevypočul ľudí, ale to boli dôvody kvôli hriechom, bezbožnostiam a tak ďalej. Ale keď ľudia mali v poriadku svoje životy, je normálne, že keď sa modlia, Boh ich počuje. To nie je nič výnimočné. To je normálne. Podľa Biblie to je normálny stav, že my sa modlíme a Boh nás vypočúva. Amen. Povedz, to je normálne, že ja sa modlím a Boh ma počuje. Amen. To je úplne, úplne, úplne normálny stav. A v tomto je treba obnoviť svoju mysel, pretože viete, že my veľakrát rozmýšľame tak, že svoje modlitby len tak vyhodíme do vzduchu a rozmýšľame, že naša úloha je, že sme to predniesli Bohu a Boh sa už rozhodne, že čo z toho príjme, na čo z toho zareaguje a na čo nezareaguje a viacej sa o to nestaráme. A musím vám povedať, že toto ale nie je dobrý prístup. To je niečo, čo ani Božie Slovo nedáva veľmi na nejakú veľmi vysokú úroveň a ani to nepovažuje za nejakú veľmi dobrú vec, pretože tak ako každá vec v živote má nejaký cieľ, má nejaký zmysel, takisto aj modlitba má obrovský cieľ a obrovský zmysel. A pravdu povediac, nikdy, celý život, ak aj niekto sa naučil modliť, tak musím vám povedať, že nestačí len to, že sme sa naučili modliť, pretože je treba stále posúvať sa ďalej to, aby naša modlitba bola efektívnejšia a prinášala viac výsledkov. Tí ľudia, ktorí sa toto naučia, tí ľudia, ktorí sú ochotní za to zaplatiť cenu, pretože tak, ako vo všetkom, je treba hľadať to, aby ten spôsob modnít by mohol byť čo najúčinnejší, treba byť zameraný proste na výsledok, takisto ako v iných oblastiach, ja neviem, produktivita práce, schopnosť zarábať peniaze, schopnosť prinášať športový výkon, vo všetkom, keď ľudia začnú niečo robiť a niečo sa im začne dariť, tak podľa mňa normálne zdravé je, že stále človek hľadá to, ako zvyšovať tú efektivitu. Napríklad my, koľkokrát si kladieme otázky, aspoň ja, veľakrát som si kladol otázky, že prečo v Amerike sú takí, sú takí populárni, tí motivační rečníci. A z jedného dôvodu, pretože tam je obrovská miera produktivity, ale nespokoja sa s ňou a chcú ísť ďalej. Chcú byť produktívnejší v každej oblasti života, preto vidia, že potrebujú motivačných rečníkov, aby im pomohli posunúť hranice myslenia ešte ďalej. A práve preto ich produktivita, ich produkcia ďaleko presahuje produkciu väčšiny, väčšiny sveta, pretože vyvinula sa tam spoločnosť, ktorá je produktívne orientovaná. A samozrejme, že aj keď je vysoká produkcia, aj tak chcú ísť ešte ďalej, chcú sa posunúť ďalej. A v kresťanskom živote by to malo byť veľmi podobné, že vďaka Bohu, keď sa, keď sa modníme a už každý mal nejakú vypočutú modlitbu, ak si mal už vypočutú modlitbu, tak naša úloha je, aby sme to posunuli ďalej, aby každá modlitba bola vypočutá aby ten dosah, za čo vieme v modlitbe stať pred Bohom a čo vieme od Boha žiadať, aby išiel ďalej. Aby naša viera bola účinnejšia, aby bola efektívnejšia, pretože naša schopnosť veriť Bohu sa prejavuje v modlitbe. Tvoja schopnosť veriť Bohu sa prejavuje v modlitbe. Kto sa nemodlí, neverí. Neverí, že Boh môže niečo vykonať, že to má zmysel a že môže, môže do tých vecí nejakým spôsobom do rôznych oblastí nášho života zasiahnuť. Takže ja chcem hovoriť o tom, ako byť efektívny v modlitbe a ako mať vypočuté modlitby. Poprosím vás, nájdite Izajáš 43. kapitolu. Je to veľmi vzrušujúce. Poviem vám, je to veľmi vzrušujúce počas týchto dní. A je to dobré aj preto, pretože keď sa modlíme, tak naša pozornosť sa prenáša z vecí, ktoré sú tu na, na zemi, prenáša sa do neba. A to je veľmi dôležité, aj počas týchto dní je to veľmi dôležité, pretože uh, Apoštol Pavol napríklad hovorí o tom, on bol vo vezení a hovorí, myslím, že to hovoril práve v liste Filipským, hovorí, že slovo Božie ale nie je v putách, nie je v reťaziach. On bol v reťaziach, bol v putách, ale Božie slovo nikto nemôže poviazať. A presne tak, aj my máme určité obmedzenia, ktoré momentálne sú nastavené, ale božiu prácu, svetého ducha, božie kráľovstvo, božiu moc nikto nemôže poviazať a nikto jej nemôže dať lockdown. Amen. A práve preto my môžeme byť slobodní vo svojom srdci, môžeme udržať slobodu vo svojom duchu. A práve preto je to dôležité, aby sme sa modlili v týchto dňoch, aby ty si sa modlil, aby si bol modliací sa človek, pretože v nebesiach neexistuje COVID. My ho nepopierame, že je na zemi, ale v nebi neexistuje. V nebesiach neexistuje lockdown. Amen. V nebesiach neexistuje lockdown. V nebesiach neexistujú tie obmedzenia, ktoré tu na, na zemi sú. Vďaka Bohu v nebi prebýva spravodlivosť. Máme veľké nervy, proste nie sme spokojní s politikmi, ale v nebesiach prebýva spravodlivosť. Tam je spravodlivý kráľ. Amen. Tam je spravodlivý kráľ. Amen. Takže je dobré dívať sa do neba počas týchto dní, pretože tu na Zemi môže byť veľmi veľa dôvodov na, na, na to, aby, nás, aby sme sa stali pasívni, aby človek sa stal nihilistický, aby, stali, aby bol depresívny a tak ďalej. Ale v nebesiach je život a je radosť. Vďaka Bohu. A to je obrovská nádej, je to obrovské povzbudenie. Práve preto ja verím, že v týchto dňoch, ak rozhodneme sa, že chceme intenzívnejšie sa modliť ako kedykoľvek predtým, chceme zaoberať sa tým, aby mali sme spojenie s nebom, pretože skrze modlitbu máme spojenie s nebom. Amen. Povedz, skrze modlitbu mám spojenie s nebom. A keď chceme, chceme zhodiť všetky tieto tlaky, ktoré sú na Zemi, je dôležité, aby si bol spojený s nebom v modlitbe. Skrze Svetého ducha a skrze Božie slovo, aby sme mali videnie o veciach, ktoré sú v nebesiach, ktoré tam sú prítomné, o tom, ako funguje nebeský život, o tom, čo sa rozpráva o nás v nebesiach, aké informácie idú. Vieme, že Svätý Duch všetko to, čo počuje v nebesiach, hovorí aj nám. To, čo sa týka nášho života, nebude nám hovoriť o životoch iných ľudí, iba pokiaľ Boh ich chce priviesť ku spaseniu. Ale není dôvod, prečo o mojom živote Boh by mal hovoriť vám. Boh nerobí tie ohovárky nemá prečo by hovoril o mojom živote s tebou, nemá prečo by hovoril o tvojom živote so mnou, iba pokiaľ nejakým spôsobom sa ma to týka, keďže som tvoj pastor, pokiaľ by si ma do toho chcel vtiahnuť, ale není nejaký veľký dôvod, prečo Boh by mal o tvojom živote hovoriť so mnou, ale zjavuje nám prichádzajúce veci. Zjavuje nám aj budúce veci. Svetý duch, tie veci, ktoré ešte len majú prísť, ktoré sa majú udiať. A práve preto je dobré sa modniť. Je dobré modliť sa v jazykoch, treba hľadať Božie kráľovstvo, Božiu prítomnosť, treba stiahovať Božie kráľovstvo do domácnosti, treba stiahovať Božie kráľovstvo do, na tie, do církvy, treba stiahovať Božie kráľovstvo sem do tohto národa. Nech stále viac a viac Boží vplyv prebieha aj v našom živote, aj v našom okolí. Amen. Nech Božie kráľovstvo sa vie dotknúť čo najviacerých oblastí, v ktorých, s ktorými máme dočinenie a ktorých sa dotýkajú naše životy. A poprosím vás, nájdime Izaja 43, 25, 26. Toto je veľmi dobré slovo, odtiaľto sa pohneme. Tu nám Boh hovorí o tom, akým spôsobom máme k nemu prichádzať. 43. Halleluja. Izaja 43, 25, 26. Ja, ja som ten, ktorý vytieram tvoje prestúpenia pre seba a nespomínam na tvoje hriechy. Pripomeň mi, nech sa súdime spolu. Rozprávaj ty, aby si mal pravdu a bol spravodlivý. Amen. Boh nám hovorí dve veci. Boh nám hovorí za prvé, že on je ten, ktorý odstránil naše hriechy spred svojej tváre a hovorí, že keď k nemu prichádzame, pretože nám odpustil hriechy, máme k nemu prístup, hovorí, aby my sme boli tí, ktorí rozprávajú, aby sme obhájili svoj prípad, aby si Boha, aby si pred Bohom vedel vyargumentovať, aby pred Bohom vedeli vyargumentovať to, prečo má zasiahnuť v našom živote. A je to zaujímavé, je to úplne iný spôsob, ako veľmi veľakrát ľudia rozmýšľajú vôbec o Bohu, a ako ľudia rozmýšľajú o modlitebnom živote, pretože veľakrát ľudia rozmýšľajú tým spôsobom, že k Bohu prichádzame s tým, že není vôbec isté, či nás Boh vypočuje. Není vôbec isté, že či to je jeho vôľa, aby Boh nás vypočul. A vidíte, že Boh ale úplne iné výzvy dáva pre nás, úplne iným spôsobom hovorí voči nám a hovorí, aby my sme prišli a aby sme Boha presvedčili o tom, že prečo má zasiahnuť v našom živote. A to je to, o čom sme hovorili, modlitba v duchu a v pravde, modlitba, ktorá je vedená Svetým duchom a je založená, je podložená pravdami Božieho slova, je podložená zasľúbeniami Božieho slova. Presne to je ten spôsob, ktorý Boh očakáva od teba aj odo mňa, aby si Boha presvedčil, prečo má zasiahnuť v tvojom živote. A musím vám povedať, že prečo to je, pretože viete, že modlitebný život má aj protivníka, ktorý voči nemu stojí, pretože diabol je žalobca a je takisto právny expert a preto, keď Boh chce zasiahnuť tu na, na zemi, Boh je spravodlivý a diabol, viete, že snažil sa obviniť ešte aj Boha, v, v Adamových očiach snažil sa obviniť Boha a takisto nie len v Adamových očiach, ale vieme, že diabol zviedol tretinu anielov, veľmi je to pravdepodobné, že tretinu božích anielov postavil do vzbury voči Bohu, pretože pustil ohovárske ohovárky o Bohu nie len na zemi voči Adamovi, ale aj v nebesiach voči božím anielom a postavil ich na svoju stranu, preto veľakrát, keď Boh chce zasiahnuť, tak je dôležité, aby zasiahol zákonným spôsobom. Aby to, že zasiahol, aby bolo podložené zákonom, aby to bolo podložené Božím slovom. A kedysi dávno, keď tu kázal Tibor Rúf, hovoril v Bratislave, keď sme s ním mali zhromaždenie, ešte myslím, to bolo na Záhradníckej, keď tam sme boli, tak hovoril, o zákone a hovoril jeden veľmi zaujímavý príbeh. Hovoril o tom, ako prišli Traja rabíni, neviem, či som toto milé hovoril, či si na to spomeniete, Traja rabíni ako cestovaní na zaoceánskom parníku, cestovaní niekde veľmi ďaleko, pravdepodobne do Ameriky. A, a Mani dostali chuť cestou na lodi, dostali chuť na kúra. A zistili, že na lodi proste nejaká spoločnosť prenáša kuratá, ktorá ich chcela expedovať vonku, teda zistili, že môžu si kúpiť kurát. A tu sa dostávame do veľmi dôležitého bodu, pretože tí ľudia, ktorí žijú v zmluve s Bohom, nechcú iba mať nejaký výsledok, nechcú iba to, aby ich potreba bola naplnená ale hľadajú, ako ich potreba môže byť naplnená zákonným spôsobom, spravodlivo, tak, aby to bolo milé aj pred Bohom a pred Jeho tvárou. Preto rozmýšľali o tom, že ako si môžu toto kúra uvariť, upiec, ako to môžu urobiť podľa zákona, pretože podľa zákona krv zvieraťa musí byť posypaná zemou. Takže kladli si túto otázku a to bol problém, pretože boli na mori, na mori väčšinou sa chytajú ryby, ale už zohnali kúra, ale na spôsob, ako môžu veci urobiť tak, že nie len, aby naplnili svoje žalúdky, ale aby to urobili tak, aby to bolo milé a príjemné pred Bohom. Aby, aby, aby to urobili zákonným spôsobom. A preto si kládli otázku, kde môžu zohnať zem na mori. Všade dookola je, je voda. A zistili že zase dole v podpalubí je nejaká spoločnosť, tam preváža svoj tovar, ktorá obchodovala so zlatom a prenášala aj zlatý prach. Tak išli a kúpili zlatý prách, pretože prach, zlatý prách je zo zeme, tak kúpili tento zlatý prách, zarezaný sliepku a kram, ktorá z nej vytiekla, posypali zlatým práchom a boli obrovsky šťastní, že nielen mohli naplniť svoje žalúdky, to, čo mali chuť, ale urobili to tak, že to bolo milé a spravodlivé pred Bohom a vôbec nehnadení na cenu, ktorú to stálo, ale úplne sa z toho radovali, že získaní naplnili svoj cieľ tak, že to bolo milé a spravodlivé pred Bohom. A tá podstata príbehu je veľmi jednoduchá, pretože nestačí to, že my máme nejaký cieľ, musíme to robiť tak, aby to bolo milé a príjemné pred Bohom, preto aby diabol nemohol sa súdiť s Bohom kvôli nám, kvôli tebe a kvôli mne. Preto je dôležité, keď ideme k Bohu a ideme do Božej prítomnosti, aby vedel si vyargumentovať zákonným spôsobom, prečo Boh má zasiahnuť v tvojom živote. A to je niečo, čo ľudia, ktorí nemajú biblickú mentalitu, nemajú biblické myslenie, tieto veci nechápu, lebo si myslia, tak buď to chce pomôcť a je mu jedno, akým spôsobom to poviem alebo pomôcť nechce a bude robiť iba obštrukcie, hľadá iba obštrukcie, prečo to nemusí urobiť. Takto rozmýšľa diabol. Presne takúto žalobu voči Bohu dáva diabol, ale on aj v nebi žaluje na Boha, keby Boh to vypočul, v nebi bude žalovať na Neho, že vidíte, že nás tu buzeruje, ale robí si, čo chce. A na druhú stranu, presne takto to je, takto funguje Božie kráľovstvo, a na druhú stranu, Zase nám hovorí, že vidíte, že on v skutočnosti ani není dobrý, pretože iba hľadá to, ako veci vám skomplikovať a aby vás nemusel vypočuť. A diabol robí tohto dvojitého agenta, na každej strane žaluje, aby dosiahol svoje vlastné ciele, svoje vlastné túžby, aby dosiahol, to je jeho prírodzenosť, je to jeho mentalita. Preto Boh nám hovorí to, aby my sme k nemu prichádzali. A tak, ako právnik prichádza pred sudcu a argumentuje a argumentuje, vie vyargumentovať to, prečo jeho prípad, akým smerom sa má obrátiť, aj my máme prichádzať k Bohu, ty a ja máme prichádzať k Bohu presne týmto spôsobom, aby Boh vedel, aby si ho presvedčil, nie, že by nechcel dať, ale aby si priniesol dôkaz, prečo má jednať v tvoj prospech. A je to zaujímavé, lebo keď čítame Božie slovo, keď pozrete modlitby Božích ľudí v starej zmluve aj v novej zmluve, modlitby, ktoré boli vypočuté a my máme cieľ, aby naša modlitba bola vypočutá, tak prídeš na to, že tí ľudia, ktorí sa modlili, to nebol taký pokus, to nebolo, nefungovali na základe toho, že pokúšali sa niečo urobiť ale prichádzali s absolútnou istotou, smelosťou, prichádzali k Bohu ako partnery, pretože Boh nám daroval zmluvu, urobil nás zmluvnými partnermi a dal nám zmluvu práve preto, aby sme mohli prísť ako právnici k nemu, aby ty si mohol prísť ako právnik k Bohu a aby si obhájil sám seba, svoj prípad a veci, za ktoré Boha žiadame, aby sme ich pred Bohom obhájili, aby Boh mohol konať na tejto zemi. A najlepším príkladom toho je Abrahámová modlitba, je, je, modlitba, ktorú sa modlil Abraham za Sodomu a za Gomoru. A poprosím vás, nájdite knihu Genesis, 18. kapitolu, 23 až 25. Tu je ten spôsob, ako Abraham prišiel k Bohu. A musím vám povedať, že je možné cítiť z tej modlitby, dá sa z toho porozumieť to, že Abraham vôbec nešiel k Bohu tým spôsobom, že dúfam, že Boh ma vypočuje a skúsim sa modliť. My veľakrát prichádzame k Bohu týmto spôsobom, že máme tendenciu prísť k Bohu presne týmto spôsobom, že na čo skúsim sa modliť, za to nič nedám. A musím vám povedať, že to je jeden z dôvodov, prečo aj väčšina ľudí nič nedostáva. Pretože ak sa ideme modliť tým, že skúsim sa pomodliť, uvidíme, možno Boh odpovie, tak v tom není žiadna viera. V tom není prítomná žiadna viera. V tom není ani kúsok viery. A zasľúbenia, ktoré Biblia dáva pre modlitbu a pre modlitevný život, nestihneme dneska sa na ne pozrieť, tieto zasľúbenia všetky sú podmienené tým, že k Bohu prichádzame v mene Ježíš na základe viery. K Bohu prichádzame v mene Ježíš s vierou. Amen. Povedz, k Bohu prichádzam v mene Ježíš s vierou. Amen. Nie len v mene Ježíš, ale prichádzame s vierou. Boh toto hľadá. Prečítajte si jedno z najznámejších podobenstiev, 18. kapitola Lukáša, nemáme často hľadať. Čo, čím končí, to je príbeh o vdove a o nespravodlivom sudcovi, čím končí toto podobenstvo. Ježiš povedal, že či Azda predtým, ako syn človeka príde na zem, či predtým, ako príde, či Azda nájde vieru na zemi, kým Boh príde a zasiahne, to, čo hľadá na zemi, je viera. To, čo hľadá v tvojom a v mojom živote, je viera. Boh hľadá vieru. A ak sa modlíme s týmto, že skúsim sa modliť a uvidím, čo to spraví, tak to je presne, to je presne také, ako keby si hral Rusku ruletu. Že, viete, ako to prebiehalo, ako prebiehala rúská ruleta, ak ste videli mafiánske filmy alebo ak ste videli staré vojnové filmy, tam veľakrát sa takto zabávali dôstojníci, keď pili vodku a kaviár a šampanské, a keď boli podgurážení, zobrali pištol, nechali tam jeden náboj, zatočili bubienok a hrali sa, že kto vystrelí. Hej. A samozrejme, že vždycky ho, niekoho to dalo dole, ale nikto nevedel koho. A veľakrát kresťania sa modlia týmto spôsobom, ako keď niekto hrá rusku ruletu. Že skúša, či bude mať šťastie, alebo nebudem. Či to vynde, alebo nevynde. A musím vám povedať, že to je presne ten dôvod, kto, prečo to nefunguje, pretože modlitba nie je, nefunguje na princípoch ruskej rulety. Amen. Modlitba nefunguje na princípoch ruskej rulety. Modlitba funguje na základe toho, že my sme dostali zmluvu, ktorá je založená v Kristovej krvi, ktorá z ľudí, z obyčajných ľudí, z teba a so mňa, spravila Božích partnerov. A toto chápal Abraham, toto chápal Izák, toto chápal Jákob, každý z Božích mužov, toto chápal Mojžiš. Tieto veci chápal Jozef, tieto veci chápal Samuel, tieto veci chápal Dávid. A keď čítate ich modlitby, vidíte, že oni prichádzali k Bohu úplne neodbytným spôsobom. Prichádzali s tým, že prichádzali z Bohu s niečím. K Bohu nemôžeš prísť s ničím. Musíš niečo priniesť. Amen. Nemôžeš prísť prázdny. K Bohu nemôžeš prísť prázdny. Musíš niečo priniesť. Ale to, čo Boha zaujíma, je, aby, si priniesol, aby sme priniesli Jeho slovo a aby sme priniesli vieru. To je to, čo Boha zaujíma, čo hľadá, či je prítomné v našej modlitbe alebo nie. Genesis 18, 23 až 25. Pozrime tu sa modlil Abraham, keď mu Boh zjavil o tom, že bude zničená Sodoma. A Abraham prišiel a postavil sa pred Boha a poviem vám, že z tej modlitby cítiť jednu vec, že Abraham mal bázeň pred Bohom, mal obrovskú úctu voči Bohu, ale na druhú stranu vedel, že vie pred Bohom obhájiť sám seba a to, čo od neho žiada. A to je presne tá esencia, ktorá modlitba musí v sebe obsahovať. V tom bola skrytá jeho viera, a pozri, ako tam prišiel. Abraham pristúpil a povedal, či azda zahladíš spravodlivého s bezbožným. Snáď je 50 spravodlivých v tom meste, či predsa len zahladíš a neodpustíš mestu pre 50 spravodlivých, ktorí sú v ňom. Kdeže by si učinil takú vec, aby si usmrtil spravodlivého s bezbožným a aby bol spravodlivý zrovna taký ako bezbožný? Nech je to preč od teba, či azda sudca celej zeme neučiní súdu. Pozrime aj 26. A hospodin riekol, ak nájdem v Sodome 50 správodlivých v tom meste, odpustím pre nich celému tomu miestu. Abraham prišiel a argumentoval pred Bohom a hovorí, Bože, modlím sa za Sodomu. Boh mu zjavil, že Sodoma bude zničená, ale zjavil mu to práve preto, pretože vedel, že Abrahamovi to nebude jedno. A Abraham išiel a modlil sa za Sodomu a začal s Bohom vyjednávať a vidíš, že to nebola iba taká modlitba, bola veľmi pokorná, pretože keď Abraham hovoril s Bohom, vidíš, že keď prišiel znovu, hovorí, že snáď sa pán na mňa nenahnevá, ale chcem sa spýtať, ak do 50 bude chýbať 5, či iba tomu, že chýba 5, keď už si povedal, že kvôli 50 zachrániš. A posúval to ďalej a, ďalej a ďalej a ďalej a vyjednával s Bohom. Je to zaujímavé. Postavil sa na svoje miesto. A pokiaľ by nepoznal svoje miesto, ktoré mu, ktoré mu patrilo podľa zmluvy, ktorú mal, nevedel by s Bohom takto argumentovať a viete, že to stiahol nakoniec až na 10 alebo na 5 spravodlivých, na 10 spravodlivých to stiahol nakoniec. A Boh za každým povedal, Abraham hovorí, že Bože, prosím ťa, nehnevaj sa na mňa, že ale predsa ešte skúsim sa spýtať a išiel ďalej a ďalej a ďalej a pýtal. A za každým, keď pýtal, Boh mu povedal, že dobre. Teda Boh mu chcel odpovedať. Nechcel, aby jeho modlitba ostala nezodpovedaná, ale dôležitý bol Abrahamov prístup. Nie len to, že Boh chcel odpovedať, rovnako dôležitý bol Abrahamov prístup a rovnako je dôležité, ako ty a ja prístupujeme k Bohu. Není to jedno, ako prídeš k Bohu, keď sa modlíš. Není to jedno, či prídeš s tým, že Tvoje srdce je naplnené Božím slovom, je naplnené Božimi zasľúbeniami. není to jedno, s čím prídeš. Napríklad, keď niekto má právny spor a modlitba funguje na týchto, na týchto príkladoch, na týchto princípoch, pretože my máme veľakrát náboženské myslenie, nechápeme tieto veci. Nechápeme, že Boh týmto spôsobom proste robí svoje veci. A keď niekto príde za právnikom, má nejaký proste právny spor. Prvá vec, ktorú právnik urobí, je, že správí právnu analýzu. A keď správí právnu analýzu, posúdi to, či je šanca spor vyhrať. Teda presne takýmto spôsobom je dôležité, aby si prv, ako ideš k Bohu, aby si zobral Božie slovo a aby si sa pozrel, či Božie slovo pokrýva tvoj prípad, či pokrýva teba samotného, či to, čo chceme od Boha žiadať, či pokrýva Božie slovo. A na to nestačí len tá informácia, že viem, že, že počul som v zbore, že Biblia hovorí o tom, že, že Božie slovo pokrýva môj prípad, ale musíš ísť do Biblie a musíš to vzťahovať Božie slovo sám na seba. A to je, to je určitý proces, ktorý keď kresťania chcú vynechať, a to je presne ten princíp, o ktorom veľakrát sme hovorili, že Božie kráľovstvo nefunguje ako automat, alebo nefunguje ako McDonald, kde prídeš, postavíš sa k okienku a okamžite dostaneš odpoveď, toto funguje až v tom vrcholnom bode. Ale tú prípravu nemôžeš proste vynechať. A keď prídeš k Bohu a chceš spraviť analýzu svojho prípadu, prvá vec, ktorú sa oplatí, niekto povie, že ale ja potrebujem, aby Boh hneď zasiahol. Ja potrebujem, aby Boh to urobil hneď. A ak to neurobí hneď, radšej si to urobím sám. A to je ten dôvod, prečo keď sa pozrieš na životy ľudí, veľakrát vidíš, že on po piatich rokoch je v tých istých problémoch, ktorých bol pred piatimi rokmi. A keby sa rozhodol, že bude robiť to, čo mu Boh hovorí, pôjde a bude, bude kopať v Božom slove, nájde ten základ preto, aby obhájil sám seba pred Bohom, tak už by mal dávno progres. Ale my si myslíme, že nie, že ak Boh neodpovie hneď, tak už to pre mňa nemá ten zmysel. Ale veľakrát je to tak, že po období, keď sa pozrieš, proste, tak nejaký progres to není. Už to vyzerá, že to je dobré a znovu sa zacíkli, vráti proste do tých istých vecí, pretože presne to je to, čo Boh od nás očakáva, od teba a odo mňa. A dneska není problém, máme o mnoho jednoduchšiu dobu, máme konkordanciu, kedy si my a ja mám doma ešte tlačené konkordancie, dneska máš prístup na internete, nájdeš si, zadáš hociaké heslo, čokoľvek. A kedy si som to tak robil, keď niečo som cítil, že potrebujem od Boha prijať, zobral som si konkordanciu a našiel som si kľúčové slovo. Vymyslím, prozba, modlitba, uzdravenie, srdce, čokoľvek, hoci, čo ťa zaujímalo. A išiel som rád za radom, a tam boli tie citácie veršov, a išiel som rád za radom, a keď som prišiel na miesto, kde som cítil, že toto ku mne hovorí proste v tej situácii, v ktorej som, tak som si pozrel, kde to je, otvoril som si Bibliu, prečítal som si všetko, čo bolo predtým, za tým, aby to nebolo vytrhnuté z kontextu, aby Boh so mnou pracoval. A práve táto príprava je veľmi dôležitá, pretože ty sa zaoberáš Božím slovom a my vieme, že viera je spočutia a to spočutia Božieho slova počutie prichádza skrze slovo Božie a ty zaoberáš sa Božím slovom. Ideš, robíš to s modným a formuje sa, buduje sa tvoj vzťah s Bohom a z toho stavu iba túžby po niečom začne rásť presvedčenie o veciach, ktoré sa nevidia v tvojom srdci a keď sa zaoberáš Božím slovom, prejdeš rôzne zasľúbenia, ktoré sa týkajú tvoje, tvojho prípadu, prejdeš rôzne prípady, kde Boh jednal v tej istej oblasti s ľuďmi v Biblii, a nájdeš také slovo, cez ktoré vnímáš, že Svetý Duch hovorí práve k tebe, pretože tých zasľúbení je veľmi veľa. A nestačí jedno, pretože Biblia hovorí, že aby sme bojovali dobrý boj viery. A my veľakrát rozmýšľame takto. Chceme celý život bojovať s jedným nábojom. Ale vieš, že jeden náboj je dobrý na tom, aby si dal dole jedného nepriateľa, ako snajper alebo ako šerif. Ale keď príde druhý nepriateľ, to je jedno, že v tom istom boji alebo v tej istej oblasti príde druhý nepriateľ. Musíš mať iný náboj zase v komore, aby si mohol na neho vystreliť. A presne tak to je, že keď si našiel minulé Božie slovo, ktoré pokrylo tvoj prípad, tak to bolo slovo, ktoré pokrylo tvoj prípad minulé. Dneska musíš nájsť slovo, ktoré pokryje tvoj prípad dneska. A niekedy sa stane, že Boh ti dá to isté miesto z Božieho slova. Ale veľakrát sa stane, že tvoja viera bude vybudovaná úplne iným miestom, ktoré je v Slo, Božom slove prítomné, ktoré hovorí o tom istom. A to je to, kde veľakrát ľudia to strácajú, pretože nechcú budovať svoj vzťah s Bohom, chcú len to, aby Boh im odpovedal. A presne toto je ale proces, pretože ty to premieraš vo svojej mysli, v modlitbe to prinášaš k Bohu, stále ideš do Božej prítomnosti, aby si mal istotu, hľadáš tú istotu, či Božie slovo pokrýva tvoj prípad, či tie miesta, ktoré sú v Biblii, je možné použiť práve na tú oblasť tvojho života, ktorej sa to týka. A keď ľudia nie sú ochotní ale zaplatiť túto cenu, a to není dlhý proces. A poviem vám, že toto má obrovskú výhodu, pretože toto je spôsob, ktorým vieš začať poznať Boha, ktorý mení tvoj život a buduje vzťah s Bohom. My veľakrát nechceme tieto veci robiť, lebo nám to príde komplikované, zdlhavé a tak ďalej, ale ono je to v podstate jednoduché. Ty ideš a hľadáš odpoveď. Hľadáš ju v Božom slove. Hľadáš ju, aby tá ďal k tebe prišla, pretože viete, že keď je nejaký nedostatok v tvojom živote, v našom živote, keď je nejaký nedostatok v akejkoľvek oblasti, má to jedinú jednu príčinu, pretože deje sa to, čo Ježíš povedal. Že zlodej, zlodej nejde na iné, než aby krádol, hubil a zabíjal. Teda preto sú potreby na zemi, prečo v nebi nie sú potreby a na zemi sú, z jedného dôvodu, pretože diabol ukradol, diabol vykráda zem, vykráda životy ľudí, vykráda rodiny a tak ďalej. Prečo Boh na zemi hľadá ľudí, ktorí by sa mu modlili v duchu a v pravde? Vrávili sme o tom aj minule. Z jediného jedného dôvodu, pretože diabol ešte aj Boha okradol a ukradol ľudí, ktorí by sa modlili Bohu k duchu a v, pravde, v duchu a v pravde. A presne toto robí, kradne od ľudí Božie slovo. Stále, čo robí, je, že kradne a vykráda životy ľudí, či už sú to materiálne veci, duchovné veci, poznanie Boha, všetko, čo sa dá, chce ukradnúť zo životov ľudí. Ale našou úlohou je, aby my sme mu nedovolili, aby to urobil s nami. A keď niekto niečo strátil, viete, že zvlášť v otme, a zem je prikrytá temnotou, keď v otme niekto človek stráti, prvá vec, ktorú potrebuje, aby to našiel, je svetlo. A vďaka Bohu, my máme svetlo, máme Božie slovo. Amen. Máme iné príklady, ktoré ti vedia z Božieho slova tieto veci osvetliť. Napríklad jeden, jeden veľmi dobrý príklad je, že pozrite, ako Ježiš zastavil búrku, keď bola búrka. Pretože toto veľmi dobre ilustruje tú situáciu, ktorá, ktorá, akým spôsobom Boh jedná. Veľmi dobre to ilustruje tú situáciu, prečo je dôležitá táto príprava aby prv, ako prídeš k Bohu, pripravil si seba samotného. Napríklad, keď, keď, učeníci boli na lodi a začala búrka a Ježíš spal v zálodi, keď ho zobudili, prvá oblasť, ktorou sa Ježíš zaoberal, nebola búrka samotná, prvá oblasť, ktorou sa Ježíš zaoberal, boli učeníci. Pretože Ježíš najprv dostáva búrku s učeníkov, až potom sa zaoberá samotnou búrkou. Boh najprv musí dostať búrku z teba, tým ukľudní búrku okolo teba. A toto my veľakrát nechápeme. Preto je dôležité začať Božím slovom. Preto je dôležité vybudovať vieru vo svojom srdci, aby keď prídeš k Bohu, aby si mal základ, na ktorom môžeš stáť. Amen. Musíš sa pevne postaviť na základ. Musíš mať ten základ. Teda neboj sa, to není strata času, aby si získal Božie slovo. <laughs> Halelujia, čo si hovoril? <laughs> to není strata času, aby si získal Božie slovo. Není strata času, aby Boh k tebe hovoril. To je niečo, čo ťa obohatí a zmení. Keď Boh k tebe hovorí, to ťa zmení. Vytlačí to strach z tvojho srdca, vytvorí to, vytlačí to neveru vytlačí to pochybnosť. A naplní ťa to absolútnym presvedčením o veciach, ktoré sa nevidia. Teda neboj sa ísť k tomu, aby si hľadal v Božom slove, aby si našiel tie odpovede, ktoré pokrývajú tvoj prípad. A samozrejme, že keď niekto je v takejto situácii, musí si preto vytvoriť čas. Proste tak to je. My nemáme zatiaľ také zariadenia, uvidíme, či niekedy mať budeme alebo nie, Viete, že v Koreji napríklad kresťania majú tie modlitebné hory. Kde ľudia môžu ísť? V minule som pozeral také video, chlap tam na, ukazoval, bol na modlitebnej hore, išiel sa modliť. To vyzeralo skoro ako pivnica na zemiaky. Otvorili dvere, bolo to asi takto vysoké a široké asi 1,5 x 1,5 metra. Iba na to, aby človek tam vošiel, kľakol si, mohol mať pred sebou Bibliu a modliť sa. Na nič iné tam není priestor. Na nič iné tam není priestor. A ľudia sa tam chodia modliť, aby oddenili čas pre spoločenstvo s Bohom. Potom každý deň sú tam zhromaždenia, je tam uctievanie, spoločné modlitby, je tam scházanie Božieho slova a ľudia potom môžu ísť do týchto modlitebných priestorov a tam idú a hľadajú Boha a modlia sa, aby berú si dovolenky a idú sa modliť na modlitebnú horu, aby mali odpovede od Boha. Skutočne niekedy musíš proste spraviť ten čas, pretože je treba vypadnúť z toho prírodzeného koloritu života, je treba oddeliť. Je to možná, že extrémne, niekto povie, že to je extrémne, ale dôležité je to, že Boh na to odpovedá. Boh na to odpovedá. Amen. Povedz, Boh na to odpovedá. Amen. A rád radom sa pozrieť do Biblie, napríklad ja vám veľmi rád... Chana, ako sa modlila pred tým, ako sa narodil Samuel. Jej žalm, ktorý potom hovorila. Rád, rádom v Biblii môžeš vidieť tie príbehy. Pozrite sa napríklad na Eliáša. Myslíš si, že to, že sa zavrelo nebo na 3 roky a 6 mesiacov a potom sa otvorilo, že to bolo len proste na základe takej modlitby, že išiel a skúsil, že vyhodím niečo do vzduchu, vyhodím proste nejakú modlitbu, pustím do etéru a uvidíme, ak Boh bude chcieť, vypočuje, ak nie, tak sa nič nestane. Tak to vôbec nebolo. Proste Eliáš presne vedel, čo Boh chce urobiť. Najprv to zistil, teda neboj sa toho, že musíš zistiť, čo Boh chce urobiť. Neboj sa toho, že aby si zistil, čo Boh chce správiť. Urob rozhodnutie vo svojom srdci, že ty zistíš, čo Boh chce urobiť. Vráťme sa, Izaja 43, toto je veľmi dobré, 25-26, halenúja, Hovorí dve veci. Je tu tá výzva, ktorá tu je v Izajášovi 43, 25, 26. Boli sme už tam, zase sa na to pozrime. Sú tu dva kroky, ktoré nám Boh dáva. Najprv hovorí ja, ja som ten, ktorý vytieram tvoje prestúpenia pre seba a nespomínam na tvoje hriechy. To je prvý krok. A prvá vec je, že k Bohu nemôžeme prísť ako žobráci. Bo hovorí, že keď prichádzaš ku mne, prísť s tým, že máš odpustené hriechy. Nepríď s tým, musíš prísť s tým, že musíš na niečom stáť. Musíš stáť na tom, kto si v Kristovi. Nemôžeš prísť ako porazený, frustrovaný človek. Musíš prísť ako niekto, kto je si vedomý toho, že mu patrí víťazstvo a patrí mu odpoveď. Musíš prísť s tým, že ty vieš, že ti patrí odpoveď. Povedz, ja viem, že mi patrí odpoveď. S týmto prichádzam k Bohu. Amen. Musíš vedieť, že ti patrí odpoveď. Prav, ako ideš žiadať, musíš vedieť, že ti odpoveď patrí. Preto hovorí Boh najprv, ja, ja som ten, ktorý vytieram tvoje hriechy a na tvoje prestúpenia viacej nespomínam. Skutočne prichádzaj ako človek, ktorý je v Kristovi, ktorý pozná svoje postavenie v Kristovi. Prichádzaj ako zmluvný partner, Proste Boh nám toto dal. A modlitba, to nie je to, že ja prídem pred Boha ako pred kráľa a niečo si žiadam, aby On urobil pre mňa. Toto není dobrý obraz o modlitbe. Je úplne iný obraz, keď sa pozrieš na Abraháma alebo pozrieš sa na Chánu alebo na kohokoľvek. To je obraz toho, že my prichádzame k Bohu, aby sme sa postavili vedľa Boha, aby sme s ním spojili svoje sily a išli proti diablovi a išli za cieľmi, ktoré vieme, že nám patria, aby sa naplnili. Nie, že sa postavíme pred Boha a žiadame si niečo, aby Boh urobil. Toto je veľmi zný obraz. Biblia hovorí, že my sme boli skr spolu skriesení a spolu posadení v Kristovi po pravici Božieho trónu. My neprichádzame pred Boha ako ľudia, ktorí žiadajú kráľa o to, aby niečo urobil. My prichádzame ako ľudia, ktorí sedia po pravici Božieho trónu a spájame svoju sílu s Bohom a ideme spoločne proti diablovi a ideme k tomu, aby ciele, ktoré nám Boh dáva, boli naplnené. Teda neprichádzaj, proste nedovoľ tomu, aby diabol vykradol toto dedictvo a túto pozíciu z tvojho života. Nedovol, aby sa to udialo. Nedovoľ, aby toto postavenie niekto ukradol od teba. To je mentalita, ktorú Boh chce vytvoriť medzi Božím ľudom. To je to, čo písmo hovorí, že my sme dediči Boží a spolu dedičia Kristovi. Neprichádzame k Bohu ako žobráci. Prichádzame k Bohu ako dediči. Žobráci prichádzajú pred kráľa. Minule niekto, neviem, či sem do Blavy alebo do Martina, Niekto poslal, pretože takto ľudia proste rozmýšľajú, majú túto mentalitu a my keď prichádzame k Bohu máme veľmi podobnú. Niekto napísal takýto e-mail. Napísal, že nejaká dáma to bola. Napísali takýto e-mail, že prosím vás, že nemám kde bývať. Nemohli by ste mi kúpiť aspoň mobilný dom. A ja som chcel odpísať, keď mi to poslali, že či nestačí spacáka matka presne takto to je. Je za tým tragédia ľudského osudu. Ale ľudia presne takto rozmýšľajú aj o tom, keď prichádzajú k Bohu. Že ja mám potrebu, Bože, prosím ťa, vyrieš to. A vôbec nechápu, že vôbec takto to nie je. Proste vôbec takto to je. Keby aspoň napísal, že viete mi ponúknu nejakú prácu, chcem sa posunúť ďalej a tak ďalej. Hej? Ale on napíše, že môžete mi kúpiť nejaké bývanie, aspoň mobilný dom. <laughs> stán, karimatka, spacák a teplé ponožky. Je to tragédia, samozrejme. Ale týmto sa nič nevyrieši. Týmto sa nič nevyrieši. K Bohu nemôžeme prichádzať týmto istým spôsobom. K Bohu nemôžeš prísť týmto istým spôsobom. Holky, ste si mysleli, že takto máš prichádzať k Bohu? a vôbec takto prichádzať k Bohu nemôžeš. To je ten dôvod, prečo veľmi veľa modlitieb skončí na strope a nič sa neude, nič nevypôsobia. Nič nevypôsobia. Nič nevypôsobia. Vôbec nič neurobia. Žiadnu zmenu. Sú len vypovedané, je to iba zvuk, ktorý ide k stropu a tam to skončí. Pretože v tom není žiadna argumentácia, nie je v tom nič, čo by Boha zaujalo, čo by Boha zaujalo, prečo by Boh zasiahol a konal. K Bohu musíš prísť s niečím. Musíš mať proste tú zásobu. Musíš prísť s Božím slovom. Musíš prísť s tým, že si si istý, kto si a že môžeš prísť k Bohu a žiadať si to. Presne toto v sebe obsahuje Božie slovo. Toto Ježiš učil učeníkov toto uh, učil, um, učili apoštolovia, keď prečítaš Pavlové listy, toto učili apoštolovia církev, všade na svete. A tam, kde to kresťania chápu, Boh ich počuje a jedná v tomto svete, pretože toto je tajomstvo. Toto je tajomstvo. Vypočúta modlitba, to je obrovské tajomstvo, ako sa to deje a prečo sa to deje. Teda neprichádza ako žobrák príď ako človek, ktorý je si vedomý svojho postavenia. Bože, ja prichádzam k tebe, aby som zobral svoju odpoveď. Prichádzam žiadať a viem, že si dobrý, viem, že som si to ničím nezaslúžil, ale ty z milosti si mi dal túto pozíciu, aby som prišiel k tebe a aby som si to žiadal a aby moja modlitba bola vypočutá. Je to obrovská milosť. Je to obrovská milosť, že Boh nám toto dal. Ale tá milosť není len v tom, že my to povieme a sa to udeje. Tá milosť je v tom, že sa vieme aj postaviť na to miesto, ktoré nám patrí. A odtiaľ žiadame. Odtiaľ žiadame. Pozrite, ako sa prichádza ku kráľovi. Prečítajte, ako pracovali s Ester, kým mohla ísť ku kráľovi. Aby kráľ zistil, či to bude budúca nevesta. Pol roka ju pripravovali. Máčali ju vo vodných mastiach. A tak ďalej. Riali na nevoňavky pripravovali ju, aby mohla ísť ku kráľovi. A keď prišla, obstála, bola s nej kráľovská manželka. Amen. Pozri, presne takto je to s tebou, že to není strata času. Ty ideš k Bohu. Chceme získať Božiu moc. Chceme, aby Boh zasiahol v našom živote. Teda príď s niečím. Priprav sa na to. Pozrite, ja neviem, protokol. Keď, sa zomrel nedávno princ Filip, tak rozoberali všetky možné veci, ako sa kto oblečie, ako sa oblečie Kate Middleton, ako sa oblečie Henten, ako bude vyzerať všetko, ako bude prebiehať. Experti na protokol o tom físali. A predstav si, že my prichádzame k samotnému Bohu. To má svoj nebeský protokol. To má svoj nebeský protokol. To má svoj nebeský protokol. Prídeš k Bohu, neprídeš nepripravený, prídeš pripravený. Pozrite, k pápežovi písali, že čo si oblečie prezidentka, keď pôjde k pápežovi. Pápež není nič. My prichádzame k Bohu. Amen. My prichádzame k Bohu. Teda aj to má, že musíš k Bohu prísť s niečím. Amen. Povedz, ja prídem k Bohu s niečím. Amen. Prídem s Božím slovom a prídem s vierou. Amen. Toto je to, čo si Boh žiada. Toto je nebeský protokol. Príď s Božím slovom a príď s vierou. Môžeš si byť istý, že Boh ťa vypočuje. Môžeš si byť istý, že Boh ťa vypočuje. Môžeš si byť istý, že Boh ťa vypočuje. Keď prídeš s týmto, je to v tvojom srdci, je to v tvojom vnútri. A svätý Duch ti pomôže nájsť tie slova, v ktorých je život, v ktorých je sila, aby boli prítomné v tvojom srdci. Pomôže ti to. Toto je obrovské tajomstvo, priatelia, keď prídeš na to, ako to funguje, nebudeš chcieť to prestať robiť už nikdy. Nebudeš chcieť už nikdy prestať to robiť, stále pôjdeš ďalej a ďalej a ďalej. Ďalej a ďalej a ďalej. Halelujá. Teda Boh hovorí, prvá vec je, že príď, nepríď ako žobrák, príď ako niekto, ako človek, ktorý vie, aké je jeho postavenie v Kristovi. Druhá vec je, hovorí, že musíš prísť s Božím slovom. Musíš mať slovo, na ktoré sa postavíš. Musíš mať slovo, na ktoré sa postavíš. Pozri, je to podobné, ako keď prídeš niekde do veľkoskladu, dneska nemôžeš ísť do obchodov, ale môžeš ísť do veľkoskladu. Prídeš do veľkoskladu, o veľkosklade pošlú ťa, choď zaplatiť faktúru, zaplatíš faktúru, s faktúrou ideš do skladu, aby ti vydali tovar. A keď si spravil 5 objednávok, niekedy ti to dajú na jednu faktúru, ale niekedy sa stane to, že si ich objednával 5 minút po sebe. Tak dostaneš 5 faktúr. Nemôžeš prísť s tou istou faktúrou, aby ti vydali každý tovar. Musíš mať na každý tovar doklad o tom, že bol zaplatený. Presne tak to je. My prichádzame k Bohu. A všetko to, čo žiadame, nestačí to, že poznám jeden verš, poznám dva verše. Musíš prísť s tým, čo pokrylo tvoj prípad, čo ti Boh dal, povedia ti, chodte s týmto do skladu a vydajú vám. Presne tak, prichádzaš k Bohu, musíš mať doklad, musíš mať slovo, ktoré Boh ti dal, že toto je slovo, ktoré ja ti dávam, ja som za to zaplatil, ale zobereš presne tento doklad, prídeš, v mene Ježíš si budeš žiadať, ukážeš im tento doklad a oni ti to vydajú. Presne takto to funguje pred Bohom, priatelia. Presne takto fungujeme s Bohom. Dláš, Boh ti dáva slovo, on za to zaplatil, ale dáva ti, a to slovo je ten doklad, že ti to patrí. Nemôžeš mať to isté slovo na všetko. Nemôžeš mať to isté slovo na všetko. A keď ti minule vydali s nejakým slovom, my takto rozmýšľame, minule my to vydali s týmto slovom, tak prídem aj dneska. Ale to je účtenkán a tovar, ktorý už si dostal. Keď prichádzaš znovu, potrebuješ nový doklad. Potrebuješ nový doklad na ktorom budeš stáť a na všetko ti Boh dá doklad, na základe ktorého ti to vydajú a tým dokladom je Božie slovo. A neprídeš tým, že prosím vás, budete tak dobrí a vydáte mi to. Prídeš. Páni, čakám. Šéf, Šéf ma poslal. <šéf> a Boh odpovedá. Je to zvláštne. Je to jednoduché, znie to možno komplikovane, ale toto sú princípy, ktoré Boh nám zjavil vo svojom slove. A svätý duch ti pomôže, ako tieto veci získať. A poviem vám, že oplatí sa nájsť slovo na všetko. Treba nájsť slovo, ktoré hovorí o cirkvi. Treba nájsť slovo, ktoré hovorí o evangelizácii, ktoré hovorí o uzdravovaní chorých, ktoré hovorí o naplňaní ľudí svätým duchom a ohňom. Treba nájsť slovo pre zdravie, treba nájsť slovo pre deti, treba nájsť slovo pre každú oblasť. Ale na to máme život. Na to máme život, chápeš? To sa nedá vyriešiť všetko jeden deň. Máme život, máme deň za dňom, ako ide. A oplatí sa hľadať na všetko, hľadať slovo, ktoré ti Boh dáva, aby prišla odpoveď. To sú tie jednoduché pravdy a jednoduché princípie, ktoré nám Svetý Duch dal, aby s týmto sme k nemu prichádzali. Máme veľa rôznych zasľúbení, o ktorých by sme vedeli rozprávať. Haleluja. ale pozrime iba jedno. Žám 56, s týmto skončíme. Žám 56. Boh hľadá ľudí, ktorí by sa modlili v duchu a v pravde. Toto je modlitba v duchu a v pravde. Halenúja. Boh hľadá ľudí, ktorí by sa modlili v duchu a v pravde. Žán 56. Halenúja. 4.5. V deň, v ktorý sa bojím, ja sa nadejem na teba. Bohom sa budem chváliť, jeho slovom na Boha sa nadejem a nebudem sa báť. A je to normálne, že každý občas zápasí so strachom. Je to úplne normálne, každý občas zápasí so strachom. Pretože sú určité výzvy. Ideš, nasleduješ Svetého Ducha, občas prídeš do vecí, ktoré sú väčšie, ako si čakal, je to úplne normálne. A je to pre teba výzva. Tak človek bojuje so strachom. Teraz diabol na každého útočí, príde, povie, pst, toto nedopadne dobre. Čo urobíš v deň, v ktorý sa bojíš? Nadejem sa na Boha. To je prvá vec. Povedz, nadejem sa na Boha. V deň, keď sa bojím, nadejem sa na Boha. To už je dobrý postoj, pretože vieš, že u Boha je odpoveď. To je prvá vec. U Boha je odpoveď na všetko. U Boha je odpoveď na všetko. Na každú vec je u Boha odpoveď. A druhá vec, ktorú hovorí, že Bohom sa budem chváliť a jeho slovom. Voči diablovi, voči potrebám, voči skúškám, voči nedostatku, voči chorobe, voči na, akejkoľvek stagnácii, voči všetkému, čo budem robiť budem sa chváliť Bohom. Ja mám Boha. Mám prístup k Nemu. Som Božie dieťa. Mám zasľúbenia. A tak ďalej. A budem sa chváliť Jeho slovom. Budem sa chváliť, aké mám Božie slova, s ktorými môžem stať pred Bohom a nech to diabol počuje. Viete, že Ježiš Božím slovom na púšti postavil sa voči diablovi. Diabol na každého človeka proste tlačí. Tlačí na to, že táto modlitba nebude vypočutá. Tento človek nebude uzdravený a tak ďalej. Uh, pozri, koľko toto dostali a zomreli. Prečo si myslíš, že tie by si mal byť uzdravený a tak ďalej. Diabol s týmito vecami by je na každého. Pozri, keď si počul o tom človeku, tieto myšlienky začnú byť človeka takéto. Počul si o tom človeku, bol v takej istej situácii a skrachoval. Prečo si myslíš, že ty budeš iný? a tak ďalej. Čo urobíš? Budeš sa chváliť Bohom a jeho slovom. Voči diablovi, voči okolnostiam, voči situáciám. A ten rozdiel, prečo Boh teba vypočuje a prečo sa Boh za teba postaví, je práve jeho slovo. Pretože ty máš Božie slovo. Prichádzaš Bohu s niečím, prichádzaš s Božím slovom. Ten rozdiel nemusí byť v ničom inom. Nemusíš byť dokonca ani lepší človek. Takže my sme aj tak spasení z milosti. Nemusíš byť schopnejší ako ostatní. Je dobré, keď si, ale nie vždycky je to tak. Niektorí ľudia proste sú veľmi schopní. Je im ťažko konkurovať. Nemusíme byť ani, ja neviem, o mnoho láskavejší ako, mno, ako rôzni ľudia. Je veľa lepších ľudí ako my, ktorí nie sú spasení. Aspoň je vidieť, že my sme spasení z milosti. Yes. <laughs> Amen. A, a kde je ten rozdiel? Kde je ten rozdiel? Ten rozdiel je to, prečo Boh v tvojom živote zasiahne, pretože k Nemu prichádzaš s jeho slovom. Ján 15. kapitola, čo hovorí? Ak vy zostanete vo mne a moje slova zostanú vo vás, vtedy si proste všetko, čokoľvek by ste chceli a bude vám dané. Ten rozdiel je Božie slovo v tebe. Ten rozdiel je Božie slovo v tebe. Teraz niekto sa spýta, že ako zmeriam, koľko Božieho slova je vo mne. A toto je celkom zrušujúce. Kto si myslí, že existuje na tom meter? <laughs> Čo je ten meter? Ako zistím, koľko Božieho slova zostáva vo mne? Podľa toho, čo žijem. to, čo žiješ, to v tebe zostáva. To, čo žiješ, to v tebe zostáva. Slova, ktoré žiješ, tie v tebe zostávajú. Slova, ktoré nežiješ, tie v tebe neostali. Diabol ich ukradol. Prišli vtáci a ukradli ich. Iba to v tebe ostáva, čo žiješ. Amen. Ale vďaka Bohu Ježiš nepovedal, že všetky slova musia v nás ostať, ale musia byť také, ktoré v nás žijú nejaké Božie slovo v nás musí byť. Amen. Nejaké Božie slovo v nás musí byť. A niekde sme, ale oplatí zaoberať sa tým a bojovať za to, aby bolo viac Božieho slova v nás. Pretože keď je v tebe viac Božieho slova, tvoja modlitba má väčší účinok. Tvoja modlitba má väčší účinok. Teda niečo v tebe musí ostať. Amen. Niečo v tebe musí ostať. Teda dá sa zistiť aj to, koľko Božieho slova v nás zostáva, koľko Božieho slova je v tebe, je v tvojom vnútri. Sú to, proste, možno to znie trochu komplikovane, ale tieto princípy sú veľmi jednoduché. Len ich treba vysvetliť, pretože dlho sme o tomto nehovorili. Ja vám poviem, že vie sa celá církev naučiť modliť. Každý sa môže naučiť modliť sa. Každý sa môže naučiť modliť sa. Čím viacej ľudí sa naučí modliť týmto spôsobom, tým väčšia moc vie byť prítomná v cirkvi. Tým väčší dosah vie mať naša služba a tak ďalej. Čím viacej ľudí sa naučí modliť týmto spôsobom, tým silnejšie Boh koná. Čím viacej ľudí sa modlí, je to úplne zvláštne, čím viacej ľudí sa modlí a ich modlitba, modlitba má účinok, toto mení duchovnú atmosféru v celom regióne, v celom národe. Pretože keď je viacej ľudí, ktorí sa vedia modliť, to znamená, že diabol je oslabený, jeho vplyv je oslabený. Kniežatstva, mocnosti nevedia obstáť voči týmto veciam. Nevedia obstáť voči Božiemu slovu, ktoré je v tvojej modlitbe, v tom, že je v tvojom srdci, je v našich ústach. V modlitbe ho prinášame k Bohu. A to znamená, že Božia moc sa silnejšie prejavuje. Ľudia sa ľahšie obrátia. Církev ľahšie vie narást a tak ďalej. Vieme sa posúvať ďalej. Abrahámové požehnanie vie rásť veľmi veľmi proste silným spôsobom sa vie znásobovať. Proste Boží vplyv na zemi rastie a je účinnejší. Čím viacej ľudí tieto veci chápe. A oplatí sa, ja vám poviem, že keď sa chceš naučiť modliť, a, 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 zober si knihy, ktoré hovoria o modlitbe, pretože nejako sa to do teba musí dostať. Ty to musíš od niekiaľ získať, od niekiaľ to na teba musí preskočiť. Jedná vec je, že o tom hovoríme v cirkvi, ale druhá vec je, napríklad včera prišiel za mnou jeden mladý muž, tínedžer, pýta sa, že Uh, akú knihu by som mu poradil, že zaujíma ho Božia moc. Ja hovorím, to není také jednoduché, pretože je veľa aspektov. Keď chceš mať k dispozícii, chceš priznať na to, ako oslobodiť Božiu moc v modlitbe, určite zober si štvrtú dimenziu, zober si modlitba kľúč k prebudeniu od Jongičo, keď proste to sú rôzne aspekty. Keď chceš prísť na to, ako mať Božiu moc v službe, proste zober pomazanie od Benny Hina. Proste sú rôzne aspekty. Keď chceš prísť na to, ako šíriť v Božej moci Evangelium, zober si od Morisa Serula dôkazy moci. Sú proste rôzne knihy a to sú rôzne aspekty. Z rôznych aspektov sa na to proste môžeš dívať. Z rôznych aspektov to môžeš skúmať. Ale keď sa chceš naučiť modniť, určite zober si knihy o modlitbe, dobré knihy o modlitbe, o modlitbe, nikto lepší asi o tom nevedel napísať ako Jongičo. Mal najväčší úspech, proste treba to zobrať, treba to čítať a treba to aplikovať. Treba to aplikovať v modlitbe a uvidíš, že Boh je s tebou. Pretože hľadaj to, ako sa posunúť ďalej. Amen. A vôbec nejde o to, nerozmýšľaj o tom, že koľko veľa času to stojí, koľko veľa času to stojí. Pozri, keď niekto začne behať, tak ja neviem, možno prvýkrát kilometr dá za 5 minút, za, ja neviem, za 8 minút, za 7 minút. Keď beha pravidelne, tak ho dá aj za 3 minúty. Proste je to presne o tom. Na začiatku to môže vyzerať veľmi komplikovane, ale kto sa naučí modliť, tak už celý život bude vedieť žiť s Bohom a celý život bude vyhrávať. Keď sa naučíš modliť, celý život budeš vyhrávať. A daj si za cieľ, že chceš, aby každá tvoja modlitba bola vypočutá. Keď mohla byť jedna, tak môže byť každá. Amen. Ovec, každá moja modlitba môže byť vypočutá. A aj bude vypočutá. Amen. Každá jedna. Je to veľmi vzrušujúce. Halenúja. Ideme sa modliť, priatelia. Ďaká Bohu. Amen.